Vážení přátelé, vítejte u dalšího dílu Fight and Talk s Vojtou Kolem. A Patrikem Kinslem. Dnešním hostem je čerstvý double champ Oktagonu Lucie Sabová. Ahoj. Ahoj, ahoj. Ahoj, Lucka. Děkujeme, že jsi dorazila. Ďakujem, teším sa veľmi. Teda původně jsme se domluvali úplně na jiný datum, že mi přišlo taky jako výhodnější pro tebe, že to vemeš cestou zpátky přes Liberec k nám, což jsme si původně odsouhlasili a pak si z toho vycouvala. Co se stalo? A nejseš tak drsná, jak to vypadá. Vieš, boli celkom, ani ne, že divoké, ale náročné oslavy, takže som sa ráno úplne necítila schopná tu dávať dokopy nejaké svoje myšlienky a dojmy zo zápasu a že zobrala som to ako keby tak, že aj voči vám, aj voči tým ľuďom, čo to počúvajú, tak zodpovedne, že chcela by som akože podať nejaký, tak sa povedať, že výkon, ale že tak nejak pekne to zhodnotiť, že čo sa budeš aj ty pýtať a nekoktať tu, vieš, že súkať zo seba tie vety, takže OK. No já jsem tě nechtěl tahat z Bratislavy, ona ta cesta z Hradce, Bratislava není zrovna ideální, já osobně ji úplně nemusím. Ale než se dostaneme k zápasu, tak pojďme na nejtrapnější otázku, co fighter může dostat. Pojď to řekni ty. Jak jsi se dostala k bojovým sportům? Ako som sa dostala k bojovým športom? Vieš čo, mám brata a my sme tak akože rodina, ktorá má rada úpolové športy. Môj tatino je bývalý judista, takže odmala ako keby nám to bolo prirodzené, že sme sa doťahovali, mlátili a potom tatino nás dal na judo, nás tam prihlásil a už to nejak ako keby tak prirodzene išlo a vždy mi ten kontakt bol taký prirodzený, že ako nemôžem povedať, že by som si to úplne užívala, hej, tie roky na tom jude, že bolo to aj náročné pre mňa, ale som mu za to strašne vďačná, že nám dal taký základ proste nejakej takej disciplíny a niečoho, čo teraz môžem tak zužitkovať, že fakt akože som za to veľmi rada. Takže na ty začátky v tom judu vzpomínáš čistě pozitivně? To by som úplne nepovedala, že bolo to aj náročné pre mňa, ako keby že predsa len tam bolo vždy viacej tých chalanov a ten mužský kolektív, ale zase akože trávili sme čas ako rodina cez víkendy spolu, tatino nás bral na súťaže aj s bratom, takže mamina chodila pozerať, takže v tomto to bolo ako keby také, že v ňom to ako ja teraz veľmi pozitívne, lebo už teraz som aj ja mama a že ako keby sa nám naozaj venovali tí rodičia a že dali nám pocítiť ten záujem, že akože že im záleží na tom, že čo z nás bude a kam smerujeme. Jaká byla tvoje judo kariéra? To lepšie, keby si sa spýtal moje tatina, ja už si to ani poriadne nepamätám, ale mám podľa mňa, že 200 určite zápasov v jude a väčšinou sa mi vždy podarilo doniesť z domov nejakú medailu z tých súťaží, ale to boli také, by som povedala, že tu z okolia, akože Maďarsko, Rakúsko, Česko, na Slovensku, že nebola to nejaká úplne, že svetová alebo európska konkurencia. Tam sa nedostala, jo? Na nejakou Európu nebo svet? Bola som akože na nejakých že veľkých cenách, že veľká cena Budapešti a takto, že už tam boli aj ako zahraniční, ale nikdy to nebolo, že Európa alebo svet. Pojďme na ten přerod potom k tajskému boxu. Na to si přišla jak z juda na tajský box? A to tiež tatino mi poslal nejaký plagát, že robia nábor pre dievčatá v našom gyme. A už vtedy som už judo nerobila, vtedy som hrala basketbal. A sa mi to strašne ako keby páčilo, že tá myšlienka proste tých žien v tom ringu, že wow, ja som to úplne obdivovala, že aké amazonky, že ja by som chcela byť taká proste silná. A že poďme to vyskúšať, tak som zobrala ešte jednu kamarátku a mňa to úplne že chytilo, že hneď, že ako keby tá atmosféra, ani ne tak ten šport, ale že tá atmosféra v tom našom gyme a ten náš tréner Ferostari, on tam mal taký príhovor a ja keby neviem, že to mi bolo tak srdcu blízke, keby mi prehovoril do duše a strašne mi to páčilo, že taká súdržnosť tam bola a preto som začal chodiť vlastne. Jak to myslíš, soudržnosť? Takhle? No, on je ako keby taký, neviem, že od začiatku som k nemu cítila také, ako keby také puto, že to nebral ako keby až tak vážne, že aj pri každom zápase to mám, že on tak odľahčí tú atmosféru pri tom zápase, že ty
proste tam ideš zomrieť, vieš, že sa tam pobiť, že môže sa ti hocičo stať, ale on to tak odľahčí, že ty máš vlastne pocit, že si to fakt ideš užiť a že proste, že to je jedna veľká zábava a to je strašne dobré, že máš niekoho pri sebe takého, kto ako keby vníma aj to, že áno, že dávaš tomu veľa, je to vážne, ale zase na druhú stranu, že není to až tak vážne, že nejde zase o život, hej, aj keď prehráš, aj keď vyhráš a to si na ňom strašne vážim. Když si vzpomeneš na ty začátky v tom tajském boxu, jak probíhaly tyhle tréninky tehdy, jak vypadaly? Tajsko? Vieš čo, niekedy sme mali tak, že na rozcvičku, že 100 Angličanov. Na konci tréningu 100 Angličanov, že ako Fero je v tomto podľa mňa, že veľmi tvrdý, ale zase musím povedať, že vychoval nespočet proste šampiónov a naozaj veľmi veľa profi zápasníkov, takže ako tie tréningy proste musia byť tvrdé, veď ideš do toho ringu proste fakt bojovať, hej, že nemôžeš sa na tom tréningu zase hladkať a lutovať. Když to porovnáš s tím judem, ty tréninky? No je to úplne iné, by som povedala, aj možno v tom, že to judo má aj taký výchovný charakter, by som povedala, že tam ako keby som vnímala takú väčšiu úctu alebo taký väčší rešpekt voči tým sparring partnerom, že má to aj nejakú ako keby formu, že na začiatku sa vždy pozdravíme, ukloníme, podáme si ruky pred každým ako keby cvičným zápasom, že to som nemala, že tam je to také prirodzené, tá úcta voči starším, voči skúsenejším zápasníkom a možno na tom tajskom, že zo začiatku, že ako keby aj ja bola som taká neskúsená, že som išla na tých sparingoch, že vyslovene, že niekomu, že nechcem povedať, že ublíža, ale že ako keby, že až s takou frustráciou a s takým hnevom, akože niekomu fakt, že priebať, hej, keď to mám tak povedať, prepáčte za výraz, ale že vieš, že fakt to bola zo začiatku fakt len taká bitka, by som povedala. Že až postupne, ako keby tými skúsenostiami začalo dochádzať, že vlastne, že tam ide úplne o veľa viac a že aj v tomto športe je dôležitá tá taktika, proste aj tá príprava, že rozmýšľam nad tým, že čo robím v tom sparingu, že trvalo mi, kým som na to prišla, ako keby v tomto športe. Já třeba, tak co znám takhle holky, co čuchly k bojovkám, tak měli vždycky problém jako někoho trefit, sami se báli rány. Ty jsi to tam neměla, tohleto? Ne. Práve, že vôbec, že mňa keď niekto trafil, tak ja som mala, že červenú pred očami, vieš, že ty si ma trafil, že to jak si mohol dovoliť a išla som to hneď vrátiť, vieš, že ale až s takým nervom. A veľmi dlho ako keby som sa naučila pracovať s tou frustráciou, vieš, že ako keby nemať tie nervy, ale že zostať v tom pokoji a že ako keby vnímať nejakú tú taktiku a že to bol ako dlhý proces. To si umím představit. Co tě vlastně udrželo v tom gymu, když ty tréninky byly jako docela náročný, si říkala? Z basketu asi na to nebyla úplně takhle zvyklá? Myslím si, že určite tá atmosféra, to, že tam bolo, ja keď som začínala, tak tam bol naozaj strašne veľa profi zápasníkov, že ja som vtedy ešte vlastne nezapasila a Ferino vždy robil tie Hanuman Cupy a že mňa to strašne motivovalo, keď som videla tých ako zápasníkov potom vidieť v tom zápase, že vyhrávajú, že ako sa dokážu proste poštípať, že to bolo pre mňa úplná motivácia, hej, že také to bolo. Presne, keďže teraz niekto by došel nový do gymu a že videl by mňa, že kam až to môžeš ako keby že dotiahnuť, tak to bolo pre mňa úplne, že wow, že tam chcem byť. No a když si vzpomeneš na svůj první zápas, ať už judo nebo v tom tajském boxu, vzpomínáš případně nějaké pocity, jak to probíhalo? Ako musím povedať, že to judo je úplne iné aj v tom zápase, ako keby, že nikdy som nemala taký stres alebo taký adrenalín ako v tom tajskom, že ten prvý zápas v tajskom boxe to bolo úplne pre mňa až také, že si hovorím, že prečo som si toto urobila? že až tam ako keby nechceš ísť, hej, že si hovorím, že fú, že ako toto zvládnem, hej. A nakoniec to ako dobre dopadlo, vyhrala som prvý zápas, ale ja si z toho zápasu naozaj, že nič, absolútne nič nepamätám. Ani neviem, že ja som nevedela ovládať svoje ruky, svoje nohy, že to bolo úplne automatické. Takže to bolo také vtipné. A potom
sa divím, že som išla vůbec do druhého zápasu. A... No to mě zajímá přesně no. tak, že já mám za sebou taky momenty, kdy říkám, já už končím, tohle to nechci dělat. Co tebe dotáhlo zpátky na ten trénink a do dalšího zápasu? No, podľa mňa ten pocit, vieš, že toho ako keby, že jak sa bojíš, fakt, že ten prvý zápas som sa bála, že brutálne som sa bála, vieš, že tam ísť a vôbec niečo ako keby urobiť, hej, v tom zápase a potom, že si poviem, že ja som to zvládla, vieš, že wow a proste si na seba aj hrdý, že vôbec, že si to tam vydržal. A hovorím si však, dobre, že tak zvládla som to, tak zvládnem to znovu a že možno lepšie trošku a že chcela som ako keby sa dostať niekam, na nejakú úroveň a celý ten proces ako keby, že sa stále ako keby tak zlepšovať v tom. Že to ma na tom ako keby tak bavilo, že a však dobre, že teraz to bolo takéto a však na budúce možno ešte niečo zlepším a že budem sa inak cítiť možno. Ale ako to trvalo naozaj veľmi dlho. Niekoľko, ja neviem, možno. Však v tom Tajsku mám podľa mňa okolo 50 zápasov, hej. Takže dosť dlho. Ty jsi se do Oktagonu dostala přes Oktagon výzvu tehdy, tak to byla úplně tvoje první zkušenost MMA? Áno. Vlastne tam, ja som vtedy robila iba tajsky a došla ponuka, že ako budú robiť výzvu pre baby, čo nejsú úplne z toho sveta MMA, ale že z bojových športov a že či by som mala záujem. V tu dobu už jsi měla třeba za sebou jakou kariéru v tom tajském boxu? No, už som bola taká, už som mala podľa mňa cez 40-45 zápasov, že už som bola taká vyzapásenejšia. Aj som bola vtedy na majstrovstvách sveta v Tajskom, na IFME. A vlastne odtiaľ som sa vrátila, išla som na tú výzvu. Jak to, sorry, proč si do tohohle z toho šla? Tak ty si pocházela z čistě vlastně toho thaiboxerského prostředí, kdy spousta zápasníků koukalo na MMA skrz prsty, že se tam jako ošahávají lidi na zemi a tak. A mysleli si, že ten taják pořád dokáže konkurovat tomu věku, nebo dokonce, že to MMA přejede. Vieš čo, ja som, akože tým, že som robila aj to judo, tak som si povedala, že OK, že niečo viem aj akože na tej zemi, tak som si povedala, že veď ako idú prázdniny, aj to sa natáčalo cez prázdniny v lete, aj tak nemám ako keby čo robiť, takže dobre, tak poď, vyskúšam to a mala som voči tomu naozaj také veľké predsudky, lebo si hovorím, že proste, že prečo by som niekoho bila na zemi, že dobre ešte, že keď akože stojí na tých nohách, tak fajn, ale že niekto proste na tej zemi, že to už je moc, mi to prišlo až také moc brutálne. A potom, ja neviem, fakt ako sme mali pár tréningov a som si to vyskúšala a ten prvý zápas mi tak ako keby docvaklo, že jak sa to dá prepojiť vlastne, tie športy a to si hovorím, že wow, že toto je úplná pecka. Že tam som ako keby tak začala vnímať, že presne, že to není len, že to vôbec není o bitke. Že vôbec, absolútne, že to, tam mi to začalo dávať celé tak ako keby taký zmysel a že vlastne super, že ja môžem trénovať v podstate 3 športy rôzne. Že to je na celý život vlastne. Vieš, že to bylo pre mňa úplně super zjistění. Ale já to mám dost jako podobně. Jak jsem začínal, tak taky s tajským boxem a viděl jsem tenkrát Pridey, jestli si pamatuješ. Říkám, to je strašný, to bych nemohl nikdy dělat. Ale po čase, já jsem taky odchovanec juda, ano, tak mi začala chybět taková ta komplexnost. Najednou jsem došel na ten trénink, říkám, wow, to je jako ono. Najednou si to se cvakalo, že můžeš být komplexní a přesně na celý život. Takže vím, o čem přesně mluvíš. Jak rychlej ten přerod vlastně byl během té Oktagon výzvy? Tam nebyla extra moc čas, ne? Já si pamatuju, to probíhalo 14 dnů, 30 to sa, vieš, myslím, že tá prvá fáza sa natáčala, že tuším mesiac, že máme 30 dní, alebo tak, aby sa tam stihli odzapasiť aj tie 4 prvé zápasy. A potom sa dotáčalo, bolo, že 2 týždne pauza, ešte sa dotáčalo, tuším, že ďalších 14 dní, takže ako tam vôbec nebol priestor, že niečo natrénovať, alebo že sa niečo naučiť. To, ako však tie tréningy to boli len také ako keby na kameru, hej, aby boli nejaké ako keby zábery a všetko, že to vôbec nebol nejaký plnohodnotný tréning, takže ale už tam som ako keby cítila, že proste, že to je super, že aj medzi tými babami, že mám vlastne výhodu oproti ním, že už mám tu skúsenosť z toho juda. Že to bola fakt, že obrovská výhoda, si myslím.
Takže už po tom prvním zápase, po té Octagon výzvě, se ti to celý zautomatizovalo? Že ti vlastně teda došlo, hele, tady všechno tohle to můžu k sobě jako krásně proložit a už si zdala na ten běh té komplexnosti, toho MMA samotného? Ako tam pomaly som tak začala uvažovať, že by som to ako chcela robiť asi naplno a že ešte tam boli také tie myšlienky, že však môžem to striedať a tak, ale ako postupne, ako som to začala, že trénovať ako komplexnejšie, tak to proste na to není priestor. Že mám pocit, že to MMA a ten tajský, že to je úplne niečo iné, že aj keď potom napríklad, že sparujem s babami, čo zápasia iba tajsky, tak naozaj je to, že úplne iný štýl. Úplne. Takže už som potom na tým ani nerozmýšľala, že chcela som sa sústrediť radšej na jednu vec a poriadne. Co trenér tenkrát na ten přerod toho, že chceš skončit s tajským boxem a půjdeš do MMA? Tak myslím si, že Fero, on to prijal úplne prirodzene, že aj s tým nejak ako keby počítal a tiež si myslím, že tie dlhé roky, čo on je v tom tajskom boxe, že aj pre neho to bolo ako keby super, že taký nový vietor. Proste vidím, že aj tá mládež teraz, že máme teraz takú silnú skupinu mládeže, takých 16-17 ročných chalanov a že aj pre neho je to taký nový impuls a že ho to oveľa viacej baví, lebo naozaj, že po tých rokoch, že v tom tajskom, že je strašne ľahko potom ako keby, tak sa povedať, že vyhoríš, ale že už to ako keby všetko poznáš, už ti to všetko príde také isté, takže ja som veľmi rada, že prišlo proste to MMA. No to my taky. No. Jak moc jste musel upravovat potom ty tréninky, takhle za začátku, než i na tom tréninku se ti to jako zautomatizovalo dobře se připravit na ten MMA zápas? Ja si myslím, že to tak postupne, že ako keby na začiatku, že úplne v tých začiatkoch to bolo tak, že som viac menej trénovala, že ako keby som to mala tak rozdelené, vieš, že teraz trénujeme postoj, teraz trénujeme zem a teraz trénujeme wrestling, že sa to ako keby až tak neprepájalo a až posledné teraz možno rok, dva, že už je to také ako keby, že komplexnejšie, vieš, že už nemáme, že vyslovene, že dobre, že tréning teraz ideme robiť tajský box, postoj, tajský box, hej, to bolo vždy tak, ale že teraz už je, že postoj do MMA, alebo že wrestling do... A už to sa to tak ako keby prepája, ale na začiatku to bolo fakt vyslovene, že tak dneska mám tréning tajského boxu, zajtra mám tréning zem, a že bolo to ako keby, že ten tréning ako keby postový bol tréning do tajského boxu, nebolo to, že tréning do MMA. Jo. Úplně v těch začátkoch. Rozumím, no to je... No. I dneska to bývá v některých džimech takový kámen úrazu, že moc spolíhají na ty původní sporty, na ten řecko-římský zápas, na judo, přesně na box nebo na tajský box. Můžeš si to vzít z inspiraci, Áno. a to MMA už se natolik oddělilo, že to prostě musí se uspůsobit do toho sportu, přesně. Áno, tiež to tak vnímam, že napríklad aj ten postoj, že úplne inak stojíš, keď ideš postojový zápas a keď ideš proste MMA zápas. Že aj ten postoj, že už len jak sa postavíš v tom zápase, že to je iné. Jo, souhlasím. No. Co ti dělalo největší problémy? To byl takový kámen úrazu na těch začátcích pro tebe. Asi ten wrestling si myslím, že... Fakt? Mhm. Jako z juda? Napríklad strašne dlho mi vadilo robiť, že double leg. To bolo, že pre mňa to strašne krk bolel, že nemyslím tieto judistické techniky, to bolo, že v pohode, ale ako keby presne tieto double leg, single leg a že strašne som z toho bola ako keby dodžubaná, vieš, že ten krk si na to nevedel zvyknúť a podľa mňa som to ani nerobila dobre, vieš, že zhrobený chrbát všetko a potom aj ten silový tréning, že na to som vôbec nebola zvyknutá ako nejaký silový tréning robiť, hej, že zrazu toho bolo strašne veľa. Že veľa techník a vybrať si z toho ako keby to, čo sa že tebe hodí, lebo že každý má nejaký štýl a že ja to tak beriem, že si musím ja vybrať také techniky, že čo ako keby sú mne prirodzené, čo ako keby budem vedieť v tom zápase aj urobiť. No tohle říkáš jako skvělé a teď mi tady ještě zpovídal, že se ženeš do double legu, místo toho, abys využil vlastně to judo, který jsme ale v tom Liberci sakra viděli, že to funguje. Áno, len chcem povedať, že vieš, že ja sama si nezostavujem ten tréning a väčšina akože tých MMA tréningov na začiatku bola, že no tak čo sa robilo, vieš, 1, 2, 3, double leg, 1, 2, 3, single leg, Jo, vieš, predná.
robíš vlastne tieto 2 takedowny a robíš obranu na tie 2 takedowny. Ale že málo kto robí taký ten štýl, že vyslovene, že judo štýl. Že na nejakom skupinovom tréningu, že to sa moc nerobí. Takže mňa aj toto dlho trvalo pochopiť, že vlastne, že ja nepotrebujem trénovať tie double legy, ale že ja proste sa musím naučiť ako keby implementovať tie svoje veci do toho, vieš, do tej svojej hry a tiež ako mi trvalo pochopiť, no. Okay. Jo, a já to vnímám i dneska taky, že prostě tady učej 16-17 letý kluky přesně double leg na přes koleno, který už nemají šanci v tomhle věku jako zvládnout. To můžeš jako ve 3 letech, jako do tebe dostali judo, tak to vidíš ten dagestánský styl, že to tam je prostě takhle. Áno. Že aby to ten 16letý kluk nějakým způsobem rozchodil a nebude to 100%, bude to tak na 60-70% maximum, tak tím ztratí obrovské množství času, který můžeš věnovat tomu postoji zemi. Místo toho, aby o tom nějak trenér naskládal do dublu, který pak ani ve finále nepoužije. No. Což o to horší mi přijde, že ten trenér ještě ani předtím nenaučí se tam dobře dostat na tu vzdálenost. Že třeba ten double třeba už zvládne, ale neumí zase pak už pracovat s tou vzdáleností a vůbec se ho ani nevypracuje. No, to je další věc. Mě by ještě zajímalo, Lucko, jak jsi to třeba řešila na začátku se sparingama. Tím, že jsi pocházela čistě z posterského gymu, tak co třeba sparingy samotný, zhánět? Ako to bolo tiež zaujímavé, že na začiatku, ako keby tej MMA kariéry, tak ja som že vôbec nesparovala, že full MMA. Že buď sa sparoval postoj, alebo sa sparovala zem, alebo sa sparovala tá stena, hej. Ale že nikdy to nebolo, že full MMA, že sparingy. Takže to až fakt, že teraz tieto posledné prípravy, to ako keby tak vnímam, že treba aj to robiť a že nemá to iba tak rozkuskované. Takže to. A veľa sparujem s Veronikou, lebo tak ako není tu moc, že s kým, že ako z báb si vyberať a ona mi teraz sedela, že extrémne do tej prípravy, že úplne akože aj nižšia je odo mňa, presne taká, akože má ona taký silovejší štýl, takže úplne mi to vyhovovalo. Tak pojďme do toho MMA teda kousnout trošku. Dobre. Co ty osobně vidíš ve svých očích, že byl tvůj první MMA zápas? Akože teraz jak to myslíš? Tak jak to myslíš ty? Když se zeptám, co byl tvůj první MMA zápas? Aha, zaujímavá otázka. Byla to ta výzva? To asi ještě úplně... Hej, to máš pravdu, no. Asi ten zápas by som povedala s tou Zolak. Že to bola taká prvá previerka. Že ona bola už taká komplexnejšia zápasnička, že aj ten postoj mala brutálny, aj bola vlastne z toho prostredia juda tiež, že vedela aj ten wrestling, aj tú zem, takže asi toto. Na tom řeknu taky, že to bylo vlastně po tom undergroundu a třeba druhý profi zápas pod oktagonem. Jo? A to bol vlastne ten zápas, kde som dostala ten backfist, a čo ma tak akože zamotalo. A som zbierala chvíľku zo zeme. OK. Takže to bol taký akože zápas, ktorý ma podľa mňa že preveril. Že poriadne. Ale já myslel, jako jsme řešili první zápas v tajském boxu, tak první MMA zápas. Aha, no to bylo, ty myslíš, tak to myslíš. Že já nevím, jestli tam bereš tu výzvu, protože to je takový jako na nečisto lehce mi přijde, nebo? Ale jakože boli to, že pravidla, že normálně MMA. Říkám, já se ptám, jak to bereš ty, jestli to byl ten první, ten přerod do toho. Áno, v podstate áno. Hej, lebo nemala som to vtedy taký zápas, kde by som aj ako keby išla na zem. A hneď v tom prvom zápase vlastne som to využila. OK. Jinak tvoje kariéra potom šla strmě nahoru, až vlastně první prohra potom přišla s Terkou Bledou, která vlastně bylo to na split, bylo to pod pravidlami Octagon Underground, tak vzpomínáš si na tohle? No určite áno. Akože to bol tiež taký zápas, že som vedela, že bude veľmi ťažký, lebo však kvalitná superka. A trošku ma tam mrzelo potom, že ako keby nebol ten extra round. Že to jediné ma mrzelo z celého zápasu, že vôbec ani na ten výkon, alebo takže s tým som bola ako keby spokojná. Len to, že cítila som, že to je veľmi vyrovnané a že chcelo to ešte to jedno kolo. Že tam ako keby som sa cítila, že ešte mám tú energiu, že tá kondička bola dobrá a že ešte by som s tým chcela niečo spraviť, no len málo času bolo.
Oni tam byli nějak jako hrozně zvláštní pravidla u toho undergroundu. Z začátku ani rozhodčí pořádně nevěděli, jak se to boduje. Vlastně ani zápasníci, o co tam teda bolo to jde. také zvláštne, lebo vlastne takedown sa rátal ako keby možno viac ako úder, že nejaký čistý. Jak knockdown, ne? Myslím, že to bylo nějak počítaný, ne? Takedown. Nebo... Áno. Něco. No a myslím, že aj že hodnotili teda, že ako padne, že či ťa tam udrží alebo neudrží a potom viem, že si mohol nasadiť aj submisiu, že z toho takedownu hneď. Ak sa ti to povie. Bylo to tam nějak, že musíš vlastně, že chytneš něco. V postoji. Tak, v postoji. Áno. A když dopadáte, takže v tom můžeš pokračovat. Áno. Ale zároveň ty jsi tam chytala gilotinu a to přerušili. Jakože jsi do toho naskočila, nebo... Hej. Znamená, bys musela udělat jako strh a pak v tom pokračovat dál. No, nejak tak to bolo. Akože bolo to také celé podľa mňa, že zmetené tie pravidlá a tiež, vieš, že boli to pravidlá, na ktoré sme neboli zvyknutí a vieš, možno to bola chyba aj v tom zápase, vieš, že vôbec skúsiť ísť s ňou na zem, vieš, že to asi bolo ešte možno také tiež zbrkle z mojej strany. No to na to já chci jako navázat, teď jsem krásně nahrála na smeč, že ti tam vyčtu pár věcí, že tam jako ten přerod do toho MMA z mýho pohledu se úplně ještě nepodařil. Tím, že přišel takedown, chytání klece, No, jasne. lokty 12-6 do páteře. Já jsem tě pověsnám k tomu něco. A ja si myslím, že to je proste presne ten vývoj, že si ešte taký nevyzápasený, zbrklý a robíš tie chyby. A ja si myslím, že to súvisí aj ako keby s takouto psychickou vyspelosťou, že nemala som ja úplne taký vnútorný pokoj, vieš, že keď nastupuješ, tak že mne to strašne veľa spraví, že keď dokážem ako keby zachovať chladnú hlavu v tom zápase a nezblázniť sa, tak úplne inak potom zápasím a no presne, že myslím si, že tam som ešte bola taká, že som strašne moc chcela a keď niekým moc chceš, tak robíš proste chybu jednu za druhou, vieš. Takže byla jako taková spíš bitka z tvý strany. Tak mi to přišlo, že prostě chceš za cokoliv trefit někde. Áno. Okay. Hej, to som mala presne aj celý ten underground, to si úplne pamätám, že aj ten zápas s Ľudskou Krajčovič, že proste, že tam som tak strašne moc chcela, až to proste, vieš, že prestrelíš, že nevieš dobre trafiť, vieš. No, takže to je niekedy na škodu. Jak jsi s tou prohrou tehdy pracovala? Tím, že to bylo vlastně underground, bylo to malinko jiný pravidla, bylo to mimo to MMA, tak hodila si to za hlavu, anebo tě to nějakým způsobem pak užíralo? Akože určite ma to chvíľku ako keby, že trápilo, že... No, teď nemáme moc šanci s tou probrat, jaký to je, jak přijímáš prohru takhle, takže se otočíme na tomhle zápase maličko. Ako ja od detstva, ako keby tie prehry, keď si tak akože spomeniem, tak nevedela som ich dobre niesť, že pamätám si také momenty, že ešte keď som hrávala tenis, tak proste raketa išla o zem a ja som sa hodila celá o zem, vieš, taký ten nerv a úplne plač. Takže ako keby ja som nevedela prehrávať, že mňa to strašne vždy sralo a vždy som ako keby bola taká, no proste nevedela som to prijať, vieš, tú prehru. Asi to je to slovo, že nevedela som to prijať a potom až keď som sa vracala po tej materskej a prehrala som ten prvý zápas. Tam sa dostanem. Tam sa dostanem, dobre. Takže tady... u tej terky, hej. A tam si paradoxne, že tam som to niesla celkom dobre, len kvôli tomu, že ako keby aj tí ľudia mi dávali takú spätnú väzbu, že ako keby, že som mala ja vyhrať a že ja som bola spokojná s tým výkonom. Že ako keby, že nehala som všetko, proste hovorím si, že bolo to vyrovnané, že proste to sa stáva, že dobre, dali to jej, možno to rozhodci videli inak, ale že škoda toho extra roundu, ale nebola som z toho taká, že jak na hovno som zápasila, a že by som si tam vyčítala, to ne. Skôr ako, že keby, že podám zlý výkon, tak vtedy by ma to viacej hnevalo. Ale som si povedala, že proste urobil som to maximum, nevyšlo to proste, boli tam tie chyby, ale že dobre, však učíme sa a ideme ďalej. Asi do té doby nejtěžší soupeřka, předpokládám, určitě, ne? Určitě, určitě. A v tenhle ten moment, vlastně, když jsi říkal, že jsi neuměla ještě tu prohru přijímat, tak to jsme docela jako blízko. To znamená, jaká jsi byla jako na tréninku? Jsou dny, kdy se ti prostě jako na co šáhneš, tak to nejde, jako netrefíš úder. Blbě, všechno prostě blbě, na co šáhneš. Jasné, akože vieš, väčšinou sa to akože prejavilo, že keď som mala
tréning, že sme išli napríklad s mojim bratom, hej, že, lebo on ešte vtedy tiež trénoval a ešte bol vtedy akože celkom ľahká váha, mal okolo nejakých 70. No a to bolo, že pri ňom ja som takú frustráciu zažívala, že akože potom ho ideš zabiť. Vieš, že to bolo, že mne sa dialo toto, hej, alebo s Andreom chudák, on si toľko, akože hovorím, že poďme si zasparovať. Vieš, akože, jasné. Trafil ma prvou, potom druhou, vieš, ja už úplne, bík, vieš, nasratý bík, že prečo ma triafáš, že čo mi to robíš, vieš, a už proste presne, že došla do mňa tá frustrácia a proste išla som zabiť všetko a potom mi to bolo aj ľúto, vieš, že ako keby, že nevieš ako keby kontrolovať ten hnev v sebe, tú frustráciu, že neviem s tým pracovať. A to sa zmenilo až vlastne po porode, že som s tým začal pracovať. Mm-hmm. To znamená, tobě to vždycky způsobovalo spíš takovou jako agresi, že to chceš jako ze sebe vybít, že někdo to má zase, že ho to zahodí rukavice, odchází. Áno, ja som sa že nahnevala, že išla som úplne, že vybiť všetko všetkých a potom som došla do šatne a potom som sa rozplakala. Okay. No. K tomuhle období, k té rodině, to se ještě dostaneme, ale předtím nás ještě zajímá to období po tom covidu. No, nějak si se dostala, oklepala z té terky a pak tam vlastně přišlo období několika výher, tuším 4, až po tu Holm, tak jak ráda vzpomínáš na tohle období a nějaký ty přerody, jak jsi se zlepšovala zápas od zápasu? Já to tady vemu konkrétně. Měla jsi tam vlastně po terce bledý Pekevičete, Angeliku. Mm-hmm. Všechno se bavíme o oktagonu. Pak jsi měla tu Zuak, o který jsi mluvila, že tě ještě prověřila. Pak jsi měla Necu. Všechno to jsou zápasy, které jsi byla schopná ukončit v prvním, v druhém kole a z Holm to přišlo na body potom. Mm-hmm. To znamená, jako, že do té doby, když já kouknu na ten tvůj rekord, i ty předcházející zápasy, tak to byla taková jako procházka růžovou zahradou, na co jsi šáhla. Ale nebola. Nebola. Vieš čo, ako... Vážení přátelé, právě jste doposlouchali první třetinu podcastu s Lucí Sabovou. Přijďte nás podpořit na Hero Hero a věřte, že ty zbylý 2/3 opravdu stojí za to. Lucka je fakt hustá. Čau, vidíme se tam.